Kształty blisku daniska to są z Endym. No a Andy si to veľmi tak stavil chalúbku, malú. A mu to stačí, bude bohatý, má to veľa. No a prosím tak, takže tu máte spať takú informačku. Čo ty na to? Informačku. Ešte by som chcel povedať, že konec channel, potom ešte vyjde nové videjko z Airsoftu. Bude sa to volať Airsoftový život. A kudne si to pozrite. A tu máš devil chceš, Andy. Chcem. Tak poď sem. Idem čakať. Opracované. Neopracované. Opracovaného mám veľa, neopracovaného mám. Neviem, či aspoň nekúpam. Tak koľko máš? Nemám opracované, tu máš. Aj toto sa hodí. Tak. Nejaký som to tak mal. 1, 2, 3, 4, 5. OK. Tu by sme mali. Tak. Dobre, takže melóny. Fanúšiková dostala do videa. Ako krásne máš do videa. Andy? Jo. Čo tu stávaš? Môžem povedať, čo si postavil, takže kľudne to povedz. Nejaké spomínal podtuchy o tom, že ti stávaš. Celá reštartovala. Ďaj. Life playerský život. To je hrozný. Kto do sa prečo nemal skin, lebo hubne, Minecraft. On si nevidí skin, ale ja mu skin vidím, ja si nevidím skin, ale on mi ho vidí. A buknúť, ono je halúfáš. To je čo? Sušenka pekná. Však som mi to bol Potom uvidíš, keď to bude dostávané. železná motika. Potom uvidíš, to bude vyzerať pekne. Hej, Ja som to stával raz. ja ďakujem. Či? Poď spať. No prdele. Andy, poď spať. Počkaj. Mám to veľmi chytrý. Tak mi to ráno poslal. Andy, No teraz mi to sa nevie, že nemá posiel. Čo? Už si robím posiel. poď spať do Kalistovej postele. Ty si kde? A ty spíš tam. Dobre. Tuto Andy ho vypil z hovoru. Na chvíľu, že Andy. No, je to nie to.
Víte, koľko to je? To si počkáme. Ja spať nejdem, sa neoplatí. No, teraz sa to podobá tak. Na takú... Teraz sme chvíľu nekecali. Nie, bo nemáme čo kecať. Proste tak nemám čo kecať, takže môžem vám akože takové dostávať. Lak, sorry, na svoj FPS. Ospravedlňujte ma. Fanúšikci. Keď som sa tak pozrela na ten tvoj channel, to taký tam nemá zatiaľ ani one odber. Mám odber. Tak možno. Ty nevieš, že mám odber? Koľko ľudí to kúka? Počkaj, no tak potom... Dosť ľudí to kúka. 4 je u mňa pokrok, a tak 4 ľudí mám veľmi rád, takže... Nemáš. Mám, lebo mi dávajú odbery, ako keď som na video. Áno, môžem vám povedať, že mám... Počkaj, mám bambový mikrák, jak sa povie po česky. Bazén. Neviem si Randyho ako vie stavať. To ja si odbery zrušia. To ja si hodne nemám rád. Môžem to znič. Ne. Strok či z podlahu? Dobre. Andy, Podlahu? Nechaj tak, ja to si potom spravím. ja ti ju spravím. Vieš, ako mám na Marne tú vilu? Akú? Takú, no tú vilu tam ako má z neopracovaného dreva. Neviem, čo myslíš. Pamätáš si? A majne. No ako majne. Minecraft. Miniature.cz. Neopracované drevo je tak nič. Ja si neviem potom, ja si to dostavím. No. Heavy glow. Ukáž, čo z toho zatiaľ je. Malá chalúbka, ale nevadí. Andyho zase odpojilo, to nie moja chyba není, to je chyba Andyho. No, super. Andy? No. Dobre, ide počuť. Nemáš ešte aj to sklo? Sklo nemám. Ty blázo, som zabudol, ako to mám. Ja sa hneď pripojím. Ach, jaj. Jo, ja si môžem zapnúť 2 majú. Kokos, to je big lasa. Melons!
Počkaj. Aha. Okej. Wiem. Na. A to znowu złe. Ty máš melóny. Kde si? Napúšťal ti na melóny. Nie, nechcem. Máš ich tam. Melóny sú sladké. Tak. No tak ať nám to spolu a môžeme ukončiť diel, nie? Ja veľmi dlho diel nerobím, lebo potom sa to dlho uploaduje a to je nevýhodné dosť. Nemáš nejakú rýchlu sekeru? A nie. Mám železnú, chceš? Hej. Vykafri si, podám ti veci. Aspoň na čo? Nie, zatiaľ mi stačí to železno. Tak poď sem. Vlak. Za tebou. Tu máš. Hej, a kedy spravili Vladový skin? Vykafri si. Neviem. No tak čakaj. Ja som chcel moju vec a to bola, to skôr ti dať. No. Fanšiče, keď nájdete skôr, tak povedzte. Ak ja nenájde, tak mi povedzte, že som slepý. Koľko asi tak potrebuješ? Čo? Skla. Skla? Hej. Iba to, čo tie deti ho mám dať? Čo? Toto ti dám skôr. Nie, ja potrebujem bloky. Však tu máš. Nie bloky. Glas penny. No tak to... Ja ti ich hádžem, ale je lak. Ty kokos. Jo. No konečne. To bol pekný lak. Nemáš silk? Čo? Silkáš? Aha. Dobre, no takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak je nezabudnite dať like, odber a majte sa, A koment. dobre, a majte sa, čaute, proste, majte sa, čaute, Skúsi čau. nám